Takže okrem typov môžeme gel hustý, modelovací, ktorý nám nesteká, modelovať aj na šablónu. Dôležité je, aby sme si šablónu podložili pod voľný okraj nechta. Spravíme si moderné nechty, ktoré sa teraz nosia a sú trendy, sú to nechty stiletto. Na šablóne je zaujímavé, že má mriežkovanie. To mriežkovanie nám slúži práve na uloženie gelu, aby sme ho rovnomerne nanášali. Je potrebné vytvoriť si malú vrstvu cirka 2 mm na vlastný necht alebo na prírodný necht a posúvať sa s gelom stredom a vytvárať si zároveň bočné strany, bočné línie nechtu. Čiže vytvoríme si imaginárny necht, ktorý inak modelujeme na typ, tak teraz si ho vytvoríme na šablónu. Spravíme ho z klírkového, teda priesvitného gelu, aby sme videli pekne líniu nechtu. Takže vytvorili sme si voľný okraj nechtu na šablóne a pokračujeme s modelovaním na ploche nechtu. Je dôležité základ na šablóne vytvoriť nie z veľa gelu, pretože by nám to potom veľmi dlho vytvrdzovalo. Ale už keď máme vytvorený základ, tak už necht môžeme domodelovať. Tieto nechty stiletto je potrebné modelovať s väčším množstvom gelu, pretože predsa ten necht je dlhší, náchylnejší na náraz a modelujeme pevnejší pre stavbu, aby nám vydržal 4 týždne do budúceho doplňania. Takže pozrieme si našu stavbu, kde ešte treba doplniť. Samozrejme, nesmieme znovu zabudnúť na oblúk, ktorý je dôležitý pre stavbu, odolnosť voči nárazu. Dobre, necháme vytvrdiť opäť 2 minúty. Takže po vytvrdení zotrieme lepavosť a opatrne odoberieme šablónu a vyberieme ju. No a začneme pilovať, samozrejme, aby nechtík, ten nepovrch, ktorý sa nám niekde podarí urobiť, aby sme ho pilovaním dali do pekného tvaru. Takže začneme hranami, pokračujeme pri vnútornom nechtovom vale, pri nechtovom koreni, opačnú stranu vonkajšiu a vypilovávame ho do tvaru stileta. Vidíme, že je špicatý. No a opäť. Vnútorná strana smerom k stredu nášho nechta. Nesmie pôsobiť hrubo. Vonkajšia strana, bočná.
Keď sa pozrieme na nich zo spodu, musí pôsobiť ako striežka. Na záver si ho ukážeme. Takže necht máme vypilovaný do tvaru styletom. Je to ostrý špic. Po vypilovaní oprášime. Natrieme finish gelom. Finish gel sa natiera, ako keby sme lakovali. Necháme vytvrdiť 2 minúty v UV lampe. Po vytvrdení nezodtierame na tmavosť. Zákazničke natrieme nechtové kožičky, masírujeme a nechtiky styleto sú hotové.